Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho tutoriálu. Teraz to bude ako písať farebné cedulky, keďže veľa ľudí sa ma pýta, že ako sa to robí. Takže robí sa to tak, že musíte dať tento znak, číslo od 1 po 9, ja si dám jednotku a napíšete čo chcete. To je úplne jedno, napríklad. A keď chcete do ďalšieho riadku, tak musíte dať znova toto a môžete dať napríklad dvojku. Dvojku a môžete napísať. Potom môžete dať do ďalšieho, do každého riadku, ak tu chcete mať farebne, musíte dať znova. A môžete to mať inou farbou. No a teraz dáte don a vlastne sa vám to dalo. Tak to je farebná cedulka, dám vám asi čo najviac, aké sú farebné cedulky, aké čísla a písmena sú na farebné cedulky. A to je tak už asi všetko, majte sa, ak vám páčilo video, like, poprípadne odber, a ak nie, tak dislike.